Nazdar, Dave Boyle vás zdraví. Malá pripomienka k 20. júlu si píšte do denníčkov, ožije Domaša, opäť aj tento rok sa uskutoční super open air festival Sundance, na ktorom vystúpi množstvo DJov, či zo Slovenska, alebo zo zahraničia. Môžem spomenúť Crazy Ibizu, houseová formácia, ktorá dobýva momentálne celý svet so svojím perfektným soundom. Dva stage, super jedlo, všetko čo chcete, hlavne skvelí ľudia a super muzika. Na druhom stage vystúpia slovenskí DJi, môžem spomenúť seba, teda Dave Boyle, T-Mike, Senzorial, Paul Mevini, Subminimal Session, ktorý príde z Cypru, Rastitkáš, ktorý príde zo Švajčiarska, so svojou partou. Takže určite neváhajte, prídite, zabaviť sa, uvoľniť sa, opiť sa ako divá sviňa. Samozrejme, buďte ohľaduplní k prírode. A teda 20. júl, Sundance, Open Air Domaša. Bude to na starom mieste, teda na Dobrej, Zátoka Dobrá. Takže, čo dodať? Držte sa, ľúbte sa a nezabudnite, že hudba spája. Takže pamätajte. Čus bus.